Sedí na porade a pozerá na ľudí okolo. Sú ticho. Robia síce čo majú, ale tá iskra, ktorú mali v očiach pred časom, je preč. Jeden z nich, kedysi ten najnadšenejší človek, dnes len mechanicky plní úlohy a pozerá do stola. Vtedy mu to došlo. Keď šéf nie je v poriadku, prenáša to na celý tím. Prelialo sa to do nich. Tempo, úzkosť, to, že všetko musí byť hneď a dokonalé, to všetko šéf nevedomky naloží aj na svojich ľudí. Toto je posledný diel našej série o vyhorení. A schválne ho nechávam nakoniec, lebo až keď spoznáte svoj vlastný podpis vyhorenia, môžete prestať vypaľovať ľudí okolo seba. Vyhorený líder totiž nevyrába skvelé výsledky. Vyrába vyhorený tím a tým si zatvára poslednú cestu von z vlastného vyhorenia. Ak vediete, čo je len jedného človeka, táto epizóda je presne pre vás. Vítajte v podcaste Pod povrchom. Moje meno je Jana Turzová a som mentorka pre lídrov, ktorí tušia, že skutočná páka na rast firmy sa neskrýva v Exceli, ale v nich samých. Toto je podcast o sebavedomom podnikaní. Celú túto sériu sme riešili vás. Váš talentový podpis, vašu empatiu, vašu hlavu, vašu hodnotu. Dnes sa otočíme smerom von, pretože vyhorenie nie je len osobná záležitosť. Je to systém a vy ste jeho stredom. Tu je 5 vecí, ktoré si dnes odnesiete. Poprvé, vyhorenie je nákazlivé. Prečo sa stav lídra prelieva do celého týmu rýchlejšie, než si to myslíte? Po druhé, vyhorenie nie je o vôli jednotlivca. Čo hovorí výskum o tom, že korene vyhorenia sú v nastavení, nie v charaktere? Po tretie, každý v tíme vyhára inak. Ako rozpoznať vyhorenie u ľudí podľa ich talentovej domény? Po štvrté, dizajn namiesto benefitov. Prečo ovocie v kuchynke vyhorenie nezastaví, ale správne nasadené talenty áno? A po piate, protokol talentovej prevencie. Konkrétny systém, ako postaviť prácu tak, aby ľudia žiarili a nevyhárali. Zostaňte so mnou, lebo dnes uzavrieme celú sériu tým najdôležitejším. Aby ste neboli jediní, kto všetko ťahá. Diagnóza dnešnej epizódy znie nasledovne. Vaše vlastné vyhorenie sa stalo prevádzkovým štandardom úplne celého tímu. Ako sme si ukázali v sérii o dynamike systémov, v každom systéme prúdi energia zhora nadol. Keď je líder v strese, tím je v strese. Keď líder neoddychuje, tím cíti, že oddych je niečo ako zrada. Vy ste ten termostat. A ak je termostat nastavený na veľmi vysokú prevádzkovú teplotu, kúri sa v celej budove. Poďme teda pod povrch. Najdôležitejšie zistenie modernej vedy o vyhorení je toto. Vyhorenie nie je problém slabého jednotlivca, ale problém zle nastaveného prostredia. Profesorka Kristina Maslachová s Michaelom Leiterom definovali 6 oblastí, v ktorých vzniká nesúlad vedúci k vyhoreniu. Neúnosná záťaž, nedostatok kontroly, slabá odmena a uznanie, chýbajúca komunita, pocit nespravodlivosti a rozpor v hodnotách. Všimnite si, ani jedna z nich nie je málo odolný. Všetkých 6 je o nastavení, ktoré utvára líder. Gallup, ktorý robí asi najväčšie prieskumy o vyhorení na svete, to potvrdil. Výskumník Bert Wiegert a jeho tým identifikovali 5 najčastejších príčin vyhorenia zamestnancov. Nespravodlivé zaobchádzanie, neúnosná záťaž, nejasná komunikácia od šéfa, nedostatok podpory a nereálny časový tlak. A Gallup k tomu dodáva ešte jedno číslo. Kvalita manažéra ovplyvňuje až v okolo 80% angažovanosť celého týmu. Inými slovami, či ľudia horia nadšením alebo vyhárajú, je z veľkej časti práve vo vašich rukách. A nejde len o pravidlá a procesy. Prenáša sa aj vaše rozpoloženie. Profesorka Sigal Bersidová svojím výskumom dokázala tzv. Ripple effect, efekt vlnenia. Emócia lídra sa tímom šíri ako kruhy vo vode. Váš pokoj upokojuje, vaša úzkosť ich nakazí. Tým nečíta len to, čo poviete. Číta, v akom ste stave.
A preto vaša vlastná regulácia, všetko, o čom sme hovorili v predošlých dieloch tejto série, zároveň je aj prvou prevenciou vyhorenia vášho tímu. Teraz to spojme s talentmi. Keď poznáte talenty svojich ľudí, viete dve veci, ktoré sú nad zlato. Poprvé, viete, kde každý žiari a kde práve že vyhára. Keď dáte človeka s talentom zberateľa intelekt na monotónnu operatívu bez priestoru na myslenie, vyhorí, aj keby robil veľmi, veľmi málo. Keď dáte vzťahového človeka do izolovanej roli bez kontaktu s ľuďmi, zvedne. Tom Rath a Barry Conchie vo výskume Strength-Based Leadership ukázali, že ľudia, ktorí môžu denne používať svoje silné stránky, sú výrazne menej náchylní na vyhorenie a takisto aj fluktuáciu. Po druhé, viete rozpoznať varovné signály, lebo každá doména horí inak. Človek z domény exekutívy pri vyhorení spomalí a stratí ťah na bránu. Človek z domény vplyvu stratí iskru a prestane strhávať ostatných. Vzťahový človek sa stiahne a prestane sa otvárať. Stratég stichne a prestane prinášať nápady. Keď viete, čo je pre koho normál, všimnete si túto zmenu skôr, než príde výpoveď z tej druhej strany. A do toho všetkého patrí ešte jedna vec, ktorú skvele popísala profesorka Amy Edmondsonová. Psychologické bezpečie. Tým, ktorý sa bojí priznať, že už nevládze, vyhára potichu. Tým, ktorý môže povedať, že toto už nezvládam bez strachu, tak vtedy sa dá zachrániť tento tím včas. A to, či sa boja alebo nie, určujete vy. A čo ľudí dlhodobo chráni pred vyhorením? Výskum sebadeterminácie Edwarda Desiho a Richarda Ryana, ktorý spopularizoval práve Daniel Pink v knihe Pohon, ukazuje 3 veci. Autonómiu, čiže mám vplyv na to, ako pracujem. Majstrovstvo, čiže rastiem v tom, v čom som dobrý. A zmysel, čiže viem, prečo to robím. Všimnite si, že práca podľa talentov naplňa práve všetky 3 naraz. Preto talentový dizajn nie je len nejaký soft skill, ale práve jedna z takých najefektívnejších prevencií vyhorenia, akú máte vo vašom tíme k dispozícii. Spomeniem firmu jedného klienta. Malá firma, šikovní ľudia, vysoká fluktuácia a šéf, volajme ho Peter, na pokraji síl, lebo všetko nakoniec dotiahol sám. Klasické úzke hrdlo, o ktorom sme hovorili v epizóde o pásci expertízy. Urobili sme jednoduchú vec, talentovú mapu tímu. A ukázalo sa, že polovica ľudí robila prácu, ktorá išla úplne proti ich talentom. Nadšený nápadový človek bol zavalený administratívou, vzťahová kolegyňa sedela sama v sklade a mala na starosti evidenciu. Keď Peter trochu poprehadzoval úlohy podľa talentov a nie podľa toho, kde má voľné miesto, stalo sa niečo, čo nečakal. Klesla nielen fluktuácia, klesla ale aj jeho vlastná záťaž, lebo zrazu ľudia robili veci, ktoré ich bavili, robili ich dobre a nemuseli sa premáhať. Peter prestal byť jediný, kto všetko ťahá. Vašou dnešnou úlohou je urobiť si jednoduchý odhad. Vezmite si svojich kľúčových ľudí a pri každom sa pokúste pomenovať jeho dominantnú talentovú doménu a jeden žrút, jednu úlohu v jeho práci, ktorá ide proti jeho talentu. Nemusíte robiť tento oficiálny test, stačí vám na začiatok iba úprimný odhad. Aj keď dotazník práve odporúčam, pretože vám ukáže veľmi jednoznačne, ako na tom vaši ľudia sú. A pre vás, čo idete hlbšie, mám otázku, ktorá uzatvára celú túto sériu. Koľko z toho, čo vás vyčerpáva, robíte preto, že to jednoducho nechcete pustiť? Pretože prevencia vyhorenia tímu a vaše vlastné oslobodenie je často tá istá vec. A obe práve začínajú dôverou. A tu je váš protokol pre tento týždeň. Talentová prevencia v tíme v 3 krokoch. Krok 1. Talentová mapa. Pri každom kľúčovom človeku pomenujte jeho top doménu a jednu úlohu, ktorá podľa vás ide proti nej. Toto bude taká vaša diagnostika. Uvidíte to čierne na bielom a práve tam vám títo ľudia vyhárajú. Krok 2. Jeden presun. Vyberte jednu úlohu a presunte ju k tomu,
koho talent ju dobíja a nevysáva. Nemusíte reorganizovať celú firmu. Stačí úplne, že jeden jednoduchý presun, ktorý uľaví práve 2 ľuďom naraz. Tomu, kto ju robil na silu, aj tomu, koho v skutočnosti táto práca naplňa. A krok 3. Otázka na osobné stretnutie. Pri najbližšom osobnom stretnutí s každým členom tímu mu položte 2 otázky. Čo z tvojej práce ťa dobíja? A čo ťa systematicky vysáva? A potom, a toto je kľúčové, naozaj počúvajte. Bez predsudkov, bez akéhokoľvek opovrhovania, len tam buďte a počúvajte. Vytvárate tým psychologické bezpečie, vďaka ktorému zachytíte vyhorenie skôr, než skutočne môže prísť papier s výpoveďou. Tento protokol nie je o tom, že budete mať taký, že mäkký tím, ktorý nič nezvládne. Je to práve o tom, že budete mať tím, ktorý vydrží a vďaka ktorému vydržíte aj vy. Chcem vás nechať dnes s myšlienkou, ktorá uzatvára celú túto sériu o vyhorení. Vašim najväčším majetkom nie je vaša firma ani vaša značka. Je to energia, tá vaša a aj vašich ľudí. Líder, ktorý to pochopí, prestane byť najvyťaženejším zamestnancom vlastnej firmy a stane sa konečne tým architektom, ktorý vytvára prostredie, kde môžu žiariť aj všetci ostatní. Prešli sme si spolu 5 dielov vo vyhorení. Spoznali ste svoj talentový podpis vyhorenia, pozreli sme sa na empatiu, ktorá vysáva, na hlavu, ktorá nevypne, na hodnotu naviazanú na výkon a dnes na celý tím. Ak ste si z toho odniesli čo je len jednu vec, nech je to táto. Nevyhorieť nie je šťastie. Nevyhorieť je plán. A ten plán je práve vo vašich rukách. V popise tejto epizódy nájdete pracovný list, talentová mapa tímu s auditom záťaže. Pomôže vám prejsť celý tím, človek po človeku. Ak cítite, že ste tak trochu úzkým hrdlom vlastnej firmy a chcete postaviť tím, ktorý vás odbremení namiesto toho, aby vás vyčerpával, pozývam vás na strategický rozhovor. Spoločne sa pozrieme pod povrch toho, čo vás aj váš tím drží v napätí. Link nájdete v popise. A ak chcete, aby vám neušla žiadna ďalšia cesta pod povrch biznisu a do duše lídra, kliknite teraz na tlačidlo odoberať. Teším sa na vás opäť v septembri. Teraz si idem aj ja dopriať pár týždňov letného vedomého oddychu. Dovtedy zostaňte v spojení sami so sebou a choďte s dôverou pod povrch. Počujeme sa na budúce.